Sonička priniesla jedného tohoto mini koníka. Tak si to, ja to chcem vidieť. Ukážte nám to. Jo. Tak ideme pre ňu. Ideme vám zobrať. Dobre. Soni, toto by sa dalo teoreticky aj osedlať? Najmenší, áno. Pre najmenšie deti. A potom by išli na súťaž Malá Pardubická. Sú preteky, dostihy normálne poníkov. Aj v Čechách to je. Hej. Úplne týchto maličkých. To je poníkové slávnosti. Ale bez jazdcov, nie? Aj s jazdcami. Žokej Váňa akurát po Bradu by bol. V Pardubiciach sa to robí. On je už tu tak trochu doma, medzi svojimi. On kopítkom, už on tým kopítkom hľadá nejakú potravu. Chcem sa pýtať, ako sa volá tento krásny vlasáč? Dante. Dante. Keby ten koberček bol zelený, tak nám ho aj spasí. No áno. A koľko má Dante? Spasiteľ. Dva a pol mesiaca zhruba. To je malinký ešte. A už nevyrastie viac? Maximálne 80 cm bude mať. Otec má 78 a matka má okolo 80. Rokov? Áno. Na toto existuje aj koč? Toto sú tie mini poníky, do ktorých vy zapriehate? Áno. Tuto na Slovensku není málo. No, tu je to v plienkach. V Čechách je to viac rozšírené. Tam sa používajú aj tie mini horsíky. Krásne. To je to náročné na chov? A menšiu spotrebu to má jak veľký kôň a menej to stojí jak pes. A treba tomu rovnako rozumieť. Jasné, ja som sa raz tajne pýtal takého machra na koníky. Hovorím, vy asi rozumiete tým koňom. Hovorím, nie, prečo, niečo hovorili? No ale je úžasný, tak, naozaj. Tak, to krásne. Je to nádherný. Soni, a toto je v rámci mini poníkov tá štandardná verzia? Najmenší koník je momentálne v Poľsku podľa Guinnessovej knihy rekordov. O, a to je... Trošku je vyšší od tohoto, ale už dospelý, ale malinko je vyšší. A sfarbenie majú také? Všetky možné. Všetky možné. To je všetko možné povolené. Ale tento je naozaj aj krásny. Aj také všetko možné. Soňa Vrbíková chová takéto krásne mini poníky a my je veľmi pekne ďakujeme, že prišla aj pohodne. Aj skončí.